Vitajte pri sledovaní Automoto News, spravodajstva zo sveta automobilov a dopravy. V uplynulých dňoch sa všetky pohľady upierali do Ženevy, kde sa už tradične začal najväčší jarný autosalón. Noviniek bolo viac ako dosť, my sme pre vás vybrali tie najzaujímavejšie. A začneme hneď zostra. Tohtoročný autosalón v Ženeve od základov zmenil vnímanie hybridných automobilov. Zásluhu na to majú talianske Ferrari a britský McLaren. Obe automobilky predstavili špičkové superšportové kupé s hybridným pohonom a výkonom takmer 1000 koní. Z Talianska prichádza automobil s netradičným názvom La Ferrari. Nová vlajková loď nadväzuje na model Enzo a stáva sa najrýchlejším Ferrari všetkých čias. Zachováva si základnú koncepciu dvojsedadlového kupé s motorom uprostred a pohonom zadných kolies. Karoséria je dlhá, nízka a poriadne široká. Jej tvary dirigovali nielen ceruzky dizajnérov, ale najmä prúdenie vzduchu. Srdcom automobilu je veľký a poriadne ostrý 12-valec, ktorému sekunduje elektromotor. Dokopy majú výkon cez 960 koní. Dôležitou časťou pohonu je rýchla robotizovaná prevodovka. Aj vďaka nej vystrelí kupé z 0 na 100 za menej ako 3 sekundy a prekoná hranicu 350 km za hodinu. Zaujímavý je však aj ďalší údaj. Zrýchlenie z 0 na 300 km za hodinu trvá len 15 sekúnd. Šprintom z 0 na 300 La Ferrari jednoznačne poráža svojho jediného priamého konkurenta, McLaren P1. V rovnakej disciplíne je totiž o takmer 2 sekundy pomalší. Britský automobil ale vie jazdiť aj výhradne na elektrinu, čo Ferrari nedokáže. Jeho batériu je navyše možné dobíjať aj zo zásuvky. Pri superšporte doteraz niečo nevídané. Aj McLaren má aktívne zadné krídlo, najmodernejšiu konštrukciu podvozka a karosériu z ľahkých moderných materiálov. Jeho hmotnosť je vďaka tomu prekvapujúco nízka. Britský motor má v porovnaní s Talianom o 4 valce menej, no k životu ho prebudzajú dve turbá. Spolu s elektromotorom dosahuje výkon 916 koní. Oba špeciály vzniknú len v obmedzených množstvách. McLaren má v pláne produkciu 375 kusov. Ferrari by chcelo vyrobiť 499 exemplárov svojej vlajkovej lode. A čo cena? P1 štartuje tesne pod hranicou 1 000 000 eur. La Ferrari ju ešte o 300 000 eur prekonáva. Poďme sa pozrieť do sveta automobilov, ktoré sa ešte iba chystajú do sériovej produkcie. Kia predviedla silácké dizajnové cvičenie v podobe konceptu Provo a zobrala to pekne od podlahy. Dizajnéri prevzali prvky klasických amerických muscle cars a premietli ich do malého hatchbacku. Charakterizuje ho najmä kolmá predná časť, kabína s presklením v štýle priezoru prilby, množstvo svalov a doplnky v pretekárskom duchu. Veľmi zaujímavá je konfigurácia pohonného systému. Vpredu sa nachádza známy preplňaný motor 1.6 GDI s výkonom 204 koní, ktorý sa v Ženeve predstavil aj pod kapotou o triedu väčšieho modelu Ceed GT. Na rozdiel od neho má Provo ešte aj ďalšiu formu dopingu v podobe elektromotora s výkonom 45 koní, ktorý sa stará o zadné kolesá. V prípade potreby pomáha pri akcelerácii alebo dokáže auto poháňať aj samostatne. Kia Provo je čistokrvným konceptom a do sériovej výroby sa nechystá. V prípade pozitívneho prijatia by sa ale v pozmenenej podobe mohla v budúcnosti objaviť na trhu po boku modelu Rio ako prémiová alternatíva. Honda ukázala mimoriadne odvážny koncept kombi verzie populárneho modelu Civic. Tourer vychádza z klasického hatchbacku, no v zadnej časti má centimetre navyše. Japonci sa rozhodli aj pri kombi pokračovať v odvážnom dizajne. Nájdeme tu nafúknuté zadné blatníky, výrazne klesajúcu strechu, mohutný spoiler a veľké zadné svetlá prepojené na spodnej hrane okna.
Ukryté zostali aj kľúčky zadných dverí. Technika s najväčšou pravdepodobnosťou nebude odlišná od tej, ktorú používa krátky Civic. Koncept je už veľmi blízko sériovej produkcii a výraznejšie zmeny v dizajne by nastať nemali. Určený bude predovšetkým pre Európu a k prvým zákazníkom by mohol doraziť ešte tento rok. Trend kombi verzií nasledujú aj dve dôležité novinky. Škoda Octavia a Volkswagen Golf. Oba nové kombíky sa v Ženeve predstavili už vo finálnej produkčnej verzii. Nová Octavia kombi 3. generácie výrazne narastla do dĺžky, ostala však verná konzervatívnemu dizajnu bez polarizujúcich prvkov. Oproti predchodcovi zväčšila svoj základný objem batožinového priestoru na celkových 610 litrov. Z dlhšej karosérie ťažia predovšetkým pasažieri v druhom rade a prejavilo sa to aj na objeme priestoru dostupného po obklopení sedadiel. Hodnotu 1740 litrov už možno porovnať aj s autami zo sveta MPV a medzi klasickými nízkymi kompaktmi ťažko nájde premožiteľa. Výlučne pre kombi verziu Octavie je vyhradená možnosť voľby pohonu všetkých 4 kolies. Inak je paleta ponúkaných motorizácií a prevodoviek zhodná s liftbackom. Na Slovensku by mala byť dostupná už v apríli tohto roka. Ceny zatiaľ neboli zverejnené. Pri objeme kufra zaostáva nový Golf variant za Octaviou iba nepatrne. Medzigeneračné narasty však zaznamenal ohromujúce. V porovnaní s dosluhujúcim kombi je kufor novinky väčší o celých 100 litrov a zastavil sa na hodnote 505 litrov. Aj nemecká novinka uvádza v Ženeve pohon 4x4. Okrem toho výrobca upozorňuje na naftovú ekoverziu TDI Blue Motion s výkonom 110 koní, ktorá má kombinovanú spotrebu len 3,3 litra na 100 km. Nový Golf variant by mal prísť na Slovensko už o niekoľko mesiacov. Ceny rovnako zatiaľ nie sú známe. Suzuki v Ženeve prekvapilo konečnou podobou novej generácie mimoriadne populárneho modelu SX4. Nejde však o celkom jednoznačného nástupcu, keďže novinka je výrazne väčšia. Ako sa to zomlelo? Pri vývoji vraj vznikla na základe očakávaní zákazníkov potreba myslieť vo veľkom. A tak kresličom ušla ruka a novinka má o 10 cm dlhší rázvor a vzdialenosť od predného po zadný nárazník sa natiahla o 16,5 cm. Celkovo sa tak nové Suzuki SX4 viac priblížilo definícii kríženca medzi SUV a kompaktným hatchbackom. Skromné terénne ambície naznačuje bohaté oplastovanie aj vyššia stavba karosérie. Novinka bude k dispozícii s pohonom predných kolies a samozrejme aj ako štvorkolka. Pod kapotou sa usadí známa benzínová 1.6 a zvoliť bude možné aj nový dízlový agregát s rovnakým objemom. Nové Suzuki SX4 sa bude vyrábať v Maďarsku a na trh by sa mohlo dostať v priebehu jesene. Paralelne s novinkou sa bude ďalej predávať aj doterajší model. Obe autá budú mať vlastnú cieľovú skupinu a toto rozdelenie bude okrem odlišných rozmerov podporovať aj inak nastavená cena. Detaily však zatiaľ nepoznáme. Rolls-Royce predstavil nový, najšportovejší a najvýkonnejší model Raid. Je postavený na základe modelu Ghost. Nejde teda o úplne nové auto. Odlišností je však viac než dosť. Novinka dostala do vienka dvojdverovú karosériu typu Fastback. Podľa dobrých mravov značky sa dvere otvárajú proti smeru jazdy. Majú bezrámové okná a bočná línia je oslobodená od bezstĺpika. Slávna definícia adekvátnosti výkonu automobilov Rolls-Royce dostáva nový rozmer. Raid má najsilnejší motor v histórii značky. Známy 12-valcový agregát má výkon až 632 koní. Maximálna rýchlosť je stále limitovaná na 250 km za hodinu, no narastené svaly sa prejavia napríklad pri šprinte na stovku z miesta, ktorú zvládnete za 4,6 sekundy.
Vo vnútri zostal základ z Ghosta nezmenený, ale zadná sekcia musela byť pre klesajúcu strechu prepracovaná. Raid tiež dostal niektoré prvky, ktoré boli doteraz určené pre väčší model. Phantom. Novinkou je napríklad stropné čalúnenie pripomínajúce hviezdnu oblohu. Za zmienku stojí, že pozostáva z 1340 svetielok z optických vláken, ktoré boli do stropu vodkané ručne. Nové sú aj obklady dverí a ďalšie detaily, ako napríklad hrubší veniec volantu. V úzadí neostala ani automobilka Bentley. V Ženeve sa prezentovala novou generáciou luxusného sedanu Continental Flight Spare. Príbuznosť z kupé Continental GT sa stále nezaprie, ale novinka má podstatne viac vlastnej dizajnovej identity než v minulosti. Rozdielne sú prakticky všetky povrchové diely karosérie s výnimkou spätných zrkadiel. Nový sedan je jednoznačne zameraný na komfort pasažierov sediacich vzadu. Popri špičkovom pohodlí majú k dispozícii vlastné ovládanie klimatizácie, výklopné stolíky, veľké displeje i pripojenie na internet. Samozrejmosťou je použitie kvalitnej kože, dreva a kovov. Na rozdiel od dvojdverových modelov bude limuzína v ponuke len s jedným motorom, špičkovým 12-valcom s objemom 6 litrov. Maximálny výkon je 625 koní. Pohonná jednotka je spojená s 8-stupňovou automatickou prevodovkou a jej sila sa prenáša na všetky kolesá. Zrýchlenie z 0 na 100 zvládne toto Bentley za 4,5 sekundy a dosiahne maximálnu rýchlosť až 322 km za hodinu. Nový Flying Spare by sa do predaja mal dostať v druhej polovici roka. BMW rozšírilo svoju ponuku liftbackov na 2. Po modeli radu 5 Gran Turismo pribudlo aj menšie trojkové GT. Slovo menšie tu však patrí do úvodzoviek. Minimálne preto, že novinka je najväčšia z trojkového radu a aj preto, že istými parametrami dokonca vyskakuje na súperov a súrodencov o triedu vyšších. Posádka sedí zhruba o 6 cm vyššie než v sedane a kombi. Okrem toho jej má dodať pocit pobytu vo vyššej spoločnosti aj celkovo luxusnejšie ladenie verzie Gran Turismo, ktorá má byť akousi vlajkovou loďou svojho modelového radu. Zoznam rozmaznávadiel je dlhý. Spomeňme aspoň zadné operadlá, ktorých uhol sklonu sa dá meniť v 15 krokoch, v celkovom rozsahu 19 stupňov. Novinkou je nový aerodynamický prvok, ktorý má redukovať aerodynamický odpor v oblasti predných kolies. Má podobu bumerangovitých výduchov medzi dverami a blatníkmi. Novinkou je tiež pre BMW historicky prvý aktívny zadný spoiler, ktorý sa vysúva pri 110 km za hodinu a zasúva pri 70 km za hodinu a dá sa ovládať aj manuálne. Dostupnosť ani ceny zatiaľ neboli zverejnené. S reláciou Automoto News sme úspešne dorazili do cieľa. Dovidenia pri ďalších novinkách zo sveta štyroch kolies.